A teraz jedna správa, ktorá sa týka automobilového odvetvia. Obavy z toho, že sa zastaví oživenie na silných trhoch rozvinutých krajín. Takto je najväčšie riziko, ktoré vidia v budúcnosti dodávateľia automobiliek na Slovensku. Vyplýva to z prieskumu, ktorý minulý mesiac urobila poradenská spoločnosť PVC v spolupráci so Slovenským automobilovým inštitútom. Aj napriek spomaleniu rastu celosvetovej výroby automobilov si naša krajina v minulom roku udržala zvýšenú produkciu. Stúpla o 3% a automobilky na Slovensku vyrobili v roku 2014 okolo 970 000 aut. Firmy očakávajú aj pre rok 2015 výrazný narast svojej produkcie, rovnako aj narast zamestnanosti. To, čo firmy definujú ako možno obavy, sú či už konflikty vo východnej časti Európy, alebo možno spomalenie rastu, odbytu a výroby v západnej Európe. U oslovených spoločností bola finančná situácia v roku 2014 v porovnaní s rokom predchádzajúcim nasledovná. U necelej polovici z nich došlo k zlepšeniu, najviac však prevažujú dodávateľia s nezmeneným výsledkom. Zhoršené výsledky v prieskume uviedlo iba 14% oslovených respondentov. Až 80% dodávateľov pre automobilový priemysel tvrdí, že hlavným problémom je kvalifikovaná pracovná sila a duálny vzdelávací systém. Spomínané obavy sú podľa spoločnosti kľúčové. Štvrtina oslovených firiem zvažuje účasť na duálnom vzdelávaní už v tomto roku. Zákon, ktorý zaviedol duálne vzdelávanie, ešte nemá takú podobu, aby reálne a vo veľkom rozbehol prípravu nových ľudí pre priemysel. Práve preto ale bude dôležité, aby sa podarilo čo najskôr doladiť ten zákon tak, aby zaujal čo najviac firiem. Napriek politickej a ekonomickej neistote v krajinách východnej Európy sú výhliadky spoločnosti optimistické, dokonca ešte vyššie ako v minulom roku. Firmy očakávajú zvýšenie tržieb a zamestnancov. A ďalším pozitívnym signálom je, že nebude rásť len samotná výroba, ale budú rásť aj počet zamestnancov v tomto odvetví, čo je určite potešujúce pre slovenskú ekonomiku. Prieskum zároveň ukázal, že asi polovica spoločností dostáva hotové inovatívne riešenia z centrály materskej skupiny. Došlo k nárastu vývojových centier a asi 10 respondentov zamestnáva viac ako 20 odborníkov. Peter Hlávek, TA3. Pokračujeme ďalej, poďme sa